Zdravíme vás pri pozeraní ďalšej časti. V tomto videu vystúpime na Grosser Tragl v rakúskom Štajersku. Prejdeme sa okolo jazier Steirersee a Schwarzensee. Ako tip na ubytovanie si predstavíme penzión Landhaus Tauplitz. Začíname rovno pri penzióne, odkiaľ sa presúvame na asi 3 km vzdialené parkovisko na ceste k Nannitzweg. Odtiaľto štartujeme k jazeru Steirersee, ku ktorému to trvá asi hodinu. Je druhá polovica júna, počasie bude slnečné a na trase bude v hornej časti výstupu ešte sneh. Penzión, kde sme začínali, je v Tauplitz, v jednom z podcelkov väčšej obce Bad Mitterndorf. Z Bratislavy sem to po spoplatnených cestách trvá asi 3,5 hodiny. Turistika vo videu má asi 18 km a okruh zaberie približne 8 až 9 hodín. Časť cesty vedie po tzv. Okruhu okolo 6 jazier. Ten začína na Tauplitz Alm a naspäť sa vracia na Schwarzensee. Veľký Tragl je vrch v pohorí Totesgebirge. V smere výstupu mu predchádza Malý Tragl a značený chodník ich oba obchádza z východu. Výstup a zostup je po okraji impozantnej Karovej doliny. Cesta ďalej pokračuje popri jazere Steirersee k jazeru Schwarzensee. Následne dolinou k potoku Grimming, kde sme začínali. Nad Steirersee je postavených viacero chát. V lete môžete na občerstvenie využiť dve z nich, a to Travenghütte a Almrauschhütte. Totesgebirge je skupina vrchov v severných vápencových Alpách, v Štajersku a v južnej časti Horného Rakúska. Najvyšší vrch je Grosser Priel s výškou 2515 metrov nad morom. Pohorie je najväčším krasovým pohorím v strednej Európe. Pokrýva plochu približne takú veľkú ako 3 veľké Fatry a zasahuje do 3 okresov. Skalnatá náhorná plošina pohoria nemá takmer žiadnu vegetáciu a od toho je odvodený aj jeho názov, ktorý v preklade znamená mŕtve pohorie. Grosser alebo aj Grosses Tragl je málo navštevovaný vrch a je veľmi pravdepodobné, že keď sa sem vyberiete aj v tom najlepšom počasí, tak si ho vychutnáte úplne sami. Z vrcholu je dobre vidno na rozsiahle plato pohoria Totesgebirge a na druhú stranu na Grimming. Za dobrej viditeľnosti dovidíte až na nízke Taury a ich najvyššie vrcholy. Dobrý výhľad budete mať aj na Dachstein a jeho ľadovec.
Na mapách je na trase značený prameň, ktorý môžete využiť na doplnenie vody. Jazero Steyrersee je v nadmorskej výške 1445 metrov. Hĺbku má 30 metrov a napájané je podzemne. Dĺžka jazera je približne 700 metrov a na východnej strane sú dva malé ostrovy. V chatách nad jazerom si viete doplniť tekutiny a ak budete mať viac času, doprajte si niektorú z miestnych špecialít. Z chaty sa po ľavej strane poberáme k Schwarzensee. Chodník na pravej strane zostupuje až k brehu jazera. Cesta od chát sem trvá asi 3/4 hodinu. Schwarzensee alebo aj Schwarzsee je položené približne o 100 výškových metrov vyššie ako Steyrersee. Dĺžku má 410 a šírku 180 metrov. Nad jazerom je v skalnej stene jaskyňa. Od jazera nasleduje zostup do doliny potoku Grimming. Zlieva sa tu niekoľko vodných zdrojov a okrem jazierka a vodných mlynov je v dolnej časti vodopád. Ak chcete objaviť Charlottes Gebirge, na ubytovanie vám odporúčame penzión Landhaus Tauplitz. Je dobre napojený na miestne cesty a takto máte blízko na Dachstein či do nízkych Taur. Ubytovať sa dá v izbách s kúpeľňou, podávajú sa raňajky a v zimnej sezóne polpenzia s trojchodovou večerou. V penzióne je jedáleň, bar, sauna, vonkajšia kúpacia kaďa a terasa. Je v centre obce a len 350 metrov od lanovky na Tauplitz Alm, čo padne dobre hlavne v lyžiarskej sezóne. V letných mesiacoch viete využiť obecné kúpalisko s malým tobogánom a detským bazénom. V horšom počasí oceníte len 8 km vzdialenú krytú plaváreň v Grimming Therme. V okolí je dostatok možností na turistiku, skialp, bežkovanie, lyžovanie, plávanie, horskú či cestnú cyklistiku, na feraty, kanyoning, rafting, zjazdovú cyklistiku a ďalšie. Kúpať, plávať či plaviť sa viete aj v najväčšom jazere Štajerska, ktoré je len 20 km od Tauplitz. Takmer na celom severnom brehu Grundlsee sú pláže a možnosť parkovať. Z Grundlsee sa presúvame k ďalšiemu jazeru, a to k Toplitzsee. Od malého plateného parkoviska pri hostinci Veit je to len pol hodina ku chate Fischerhütte am Toplitzsee, ktorá je na jeho brehu. Tu sa viete občerstviť alebo rozmaznať poctivou kuchyňou. Týmito zábermi sa s vami lúčime a dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video.
Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.